Ako vyzerajú Vianoce u vás doma? U nás sú trošku také, nechcem povedať, že hektické, ale možno trošku iné ako u iných ľudí, pretože ja teda, moje nastavenie života je také veľmi rôznorodé. To znamená, že moje deti majú rôzne Vianoce v rôznych domácnostiach a teda snažíme sa vyhovieť všetkým v čo najväčšej možnej miere. Takže sú také rozlietané trošku. Bez akej rozprávky alebo filmu si neviete už predstaviť Vianoce? Sám doma. A na záver teda, že čo by ste popriali našim čitateľkám, nielen teda k Vianociam, ale možno aj tak všeobecne ako mamám? Ja som sa naučila takú zásadnú vec, ktorá veľmi začala fungovať u nás doma, že začala som svoje deti počúvať. Aj som začala počuť, čo hovoria. Takže to počúvanie s porozumením je veľmi dôležitá vec a keď to zavedieme, teda aj v rámci našich matersko-detských vzťahov, tak sa môžu diať zázraky. A prajem nám, aby sme navnímali to, že každý z nás hovorí iným jazykom lásky. Ja som to pochopila u svojich detí a je to zase tým, že som ich počúvala. Takže počúvajme sa, majme sa radi.